Čaute, zdravím vás Mer u ďalšieho videa, som tu s Donnym. Ahojte! Môžeš pozdraviť. A sme tu na serveri 1.7.2 na Wolfcrafte. Hráme. Bude popisku videa, keď nechcete. A keby nechcete to popisku... U mňa na kanáli to bude, volám sa Gaming Law. Keby dačo, no tak si môžete pozrieť potom môj channel a môžete si popozrieť aj pár videí. Toto je, budeme ešte točiť aj sériu z minihier, takže sa tešte. Aj my sa tešíme. No, ďalej čo budeme robiť? Takže ja neviem, zastavím pesničku poprvé. Do toho začiatku som dal tú pesničku, ako sa to dovolili. O, a ako môžete vidieť, takže toto je tu moja rodina Minecraftová. Ešte nie celá. Toto je moje kráľovstvo. Tu je pre väzňov veci. Tu mám veci pre väzňov. A tu doplním takú vecičku, že keď položíte takúto česku, napríklad vložíte do toho túto vecičku, tak vám to nevypadne a keď zase to otvoríte, tak to tam máte. Takú zaujímavú vec som vložili. Už tu dosť dlho hráme, ale až teraz sa rozhodli, že natáčame. Keby si rozmýšľate, toto je moja pretekla. Napíšem, že môžete pozdraviť do videa. Môžete pozdraviť do videa. To čo je za bug? Som sa napísal, že môžete pozdraviť do videa. Toto je moje kráľovstvo. Tu je Kratos. Neviem, čo tu robí. To je kamoš, tam býva hore. Kámo, mohol by si mi otvoriť prosím ťa dvere? Lebo som Ona ma zabila! Good, natáčam. Daj na mňa teplo. Daj na mňa teplo, to môžeš... Dal som. Tu máš veci. Ma to nezabije. Daj mi veci. Sú moje veci. Moje. Ja si to začal. Díky. Prečo ma stále len zabíja? Čo sa je? Ježiš. Čo je zase? Nech ma nechá na pokoji. No ešte vám ukážem dom. Vnútra. Potom pod nám na TPA, dobre? Potom im ukážem ja svoj. Čo takto? Všetko som zastavil, počekaj. Vidíte, pozdravila sa. Toto a... Toto je... Počkaj, ešte im ukážem dole rybník. Počkajte. To treba ísť hľadať, je to? Pardon. Takže, tuto. Máme také schody, tam máme hore dom. A tuto dole, to bude na farmu na prasatia. Prepačte, ale tam je nejakú bubu, tu je srdce. A počkajte, na kokáči to mám tam ako... No vlastne. Ja čakám, v pohode, čakám. Dobre, ja im tu ukazujem. Tuto budeme mať doli, tu budeme kopať dole. A tu máme kvetinky, tam loď. Dobre. TPA. Dole. Počkaj, ešte to nevidie to, takže... TPA, toto je takto. Kde si? Kámo, kde si? Toto. Toto je môj. Čau. Toto je môj dom, padnú. Toto je môj celý dom. Ešte aj dolu. Poďte tam. Poď za mnou, kámo. Tu máme ešte dole, ale toto mám nedokončené. Tu bude mať miestnosť na čestky. Ináč nie poď za mnou, ale poďte za mnou. Lebo všetci diváci sa pozerajú. A čo máš tu dole? Tam mám dole jaskyňu. Aha, vidím. Toto iba taďa to po dole, ty. Taďa to, po dole. Nič nevidím, dobre. No a tu mám svoju baňu. To som iba začal trochu. Sem nechoď. Dopredu potom nechoď, dobre, lebo tam je tá láva.
Ja už som hore. Ale však buď. Ježiši. Tu je zás tá láva. Tak neznášam lávu. Veď ty si hneď oproti nás, ty kokos. Akože hneď oproti vás. Poď sem, veď tam je ten dom a my sme tam bývame hore. A ty si Kde? skoro hneď vedľa nás. Poď Počkaj, hore. idem hore. Poď Idem hore, počkaj. Nie som tam. Počkaj. Už idem. Strihu, lebo môj kamarát sa potreboval niečo. Takže vyšťať, jak sa říká, a jak sa hovorí. Tak. No tak, na malé vece a to chceme povedať zdvorilo. A stopnem pesničku po reklamnej pauze. Sem to naspäť. A Ja tu idem urobiť farmu akorát. kde? A tuto, pri mojom domčeku. Aha, nadejím ku tebe. Poď, aj tak sme blízko seba. Ja takúto farmu. No tak tuto. Ja že túto farmu na praseto. Na semiačka. Mám 40 semiačok, A Potom- ešte sem dám. Vieš, čo by sme ešte mohli natočiť? Čo? Nejaký film. Ale čo film? Čo film? Prečo? Lebo. Mohli by sme natočiť nejaký film. Že to. Ale už ho, teda to. Lagy, aj ty máš lagy. Sorry, tento server sa ešte trošku laguje. A že troška? Nazvime to troška, vidíte? Odpadá to aj niektorý vchod. Aha, dobre, teraz mi to podľa nezalagovalo. Tak nič. Kľudne, lebo teraz mi to podľa nezabagovalo. Ahoj. To je buguje. Takže pomešam strihu sme tu naspäť. Len tu mám brata ešte furt. A dám. No tak už sme tu naspäť, len brat tu robí veci. Brat tu robí veci nejaké. Takže uvidíte počuť také zvuky. Kámo, tento celý server je zalagovaný. Veď už hneď ideme. 8 minút už iba. 8 minút už natáčame. Takže, poď sem, Adri, poď sem hore. Idem, počkaj. Aby sme sa mohli pozdraviť. Tak ťa dáme strich, kým to všetko prípad. Hore. A takže, musíme už skončiť, lebo už nám beží časová hra. Už musím skončiť. No a tak uvidíme sa pri ďalšom dieli, ale to už bude z minihier. No a tak prajem vám dobrý, pekný deň. Tak, pa pa. Takže, Čus, čaute, čaute.